Vítaj. Dnes sa pozrieme na niečo veľmi príjemné, je to jedenie, ale nie hociaké. Ukážem ti, ako môžeš jedlo premeniť na nástroj pre upokojenie nervového systému, zníženie stresu a návrat do prítomného okamihu. Volá sa to mindfulness eating, teda vedomé jedenie. A ak to raz zažiješ, už nebudeš chcieť jesť inak. Čo je mindful eating? Mindful eating znamená, že sa pri jedle úplne sústredíš na prítomný okamih. Vnímaš chute, vône, farby a štruktúry. Všímaš si, ako sa tvoje telo cíti pred jedlom, počas neho a aj po ňom. Nie je to o tom, čo ješ, ale ako to ješ. Táto technika ti pomôže cítiť sa pokojnejšie, menej sa prejedať, lepšie tráviť a skutočne si jedlo vychutnať. Prečo to funguje? Uzemní ťa v prítomnosti. Keď sa sústredíš na jedlo, myseľ prestane blúdiť v starostiach a plánovaní. Začne sa cítiť pokojnejšie, jasnejšie, uvoľnenie. Znížiš riziko prejedenia. Vedomé jedenie ťa naučí počúvať signálom hladu a sítosti. Telo ti povie, kedy má dosť, len ho musíš počúvať. Zvýšiš pôžitok z jedla. Keď do jedla zapojíš všetky zmysly, musíš sa sústrediť a viac si ho vážiť. Zlepšíš trávenie. Tu prichádza veľmi dôležitý moment. Pomalé jedenie a dôkladné žúvanie aktivujú parasympatický nervový systém, a teda režim oddychuj a tráv. Tento systém je opakom stresového režimu. A čo je jeho hlavný hráč? Je to blúdivý nerv, nervus vagus. Keď žuješ pomaly, dýchaš pokojne, si uvoľnená a pozorná. Aktivuješ vagus, ktorý spomaluje srdcovú frekvenciu, podporuje tráviace procesy, žalúdočné šťavy, črevné pohyby a vstrebávanie. Znižuješ hladiny stresových hormónov ako kortizol. Zaujímavosť. Už v ústach začína trávenie. Enzymy v slinách sa aktivujú najmä pri pomalom a dôkladnom žúvaní. To telu dáva signál, sme v bezpečí, máme čas a môžeme tráviť. Ako začať? Vytvor si pokojné prostredie. Jedz bez telefónu, bez televízie a bez scrollovania. Dovol si byť s jedlom. Zapoj všetky zmysly. Vnímaj farby, vône a textúru. Pozeraj sa na jedlo s vďačnosťou. Čo vidíš? Ako to vonia? Jedz pomaly. Malé sústa a pomalé žúvanie. Vnímaj chute, meniace sa vrstvy v ústach. Každé sústo prežuj aspoň 20 až 30 krát, ak sa dá. Toto nie je disciplína, ale pozvánka k pôžitku a uvoľneniu. Počúvaj svoje telo. Ako sa cítiš počas jedenia? Máš ešte hlad? Alebo si už spokojná? Zreflektuj. Po jedle sa na chvíľu zastav. Ako si sa cítila? Chutilo ti to? Si síta? Spokojná? Tvoja úloha na dnes. Skúsi mindful eating pri najbližšom jedle aspoň raz dnes. Ak cítiš stres alebo napätie, skús žúvať vedome aj bez jedla, napríklad žúvačku alebo kúsok jablka. Nastav si pripomienku. Pomôže ti držať sa praxe. Pamätaj si, mindfulness nie je ťažká, len si ju musíme pripomenúť. Keď začneš v malých krokoch, pri jedení, dýchaní, vnímaní, tvoj deň sa začne meniť. A s ním aj tvoje telo, tvoja nálada, tvoj vnútorný pokoj. Tak čo, ideš si vychutnať ďalšie vedomé jedlo?